predsedu vlády a ministra financí Slovenskej republiky, pán Peter Kažimír. Dovolte pozvať medzi nás aj krajského predsedu strany Smer sociálna demokracia v Žiline, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a predsedu Žilinského samosprávneho kraja, pán Juraj Blanár. V tejto chvíli ešte čakáme aj na ministra vnútra Slovenskej republiky, ktorý je iba niekoľko metrov od nás, ale dáva živý vstup do televízie teatry v súvislosti so včerajšími tragickými udalosťami v Paríži. Takže hneď, ako sa uvoľní, tak sa pripojí k nám. Ďakujeme pekne, toto bol výborný nápad, lebo som chcel povedať, že keď sa budeme chcieť napiť, tá minerálka nám mohla zamrznúť. Tak konečne sa budeme cítiť ako na Orave, ako sa patrí, a máme aj čaj. Premýšľam, na koho sa obrátim ako prvého, ale asi na ministra financí, Kažimíra. Tie maličky, ktoré sú